Fajčiť môjmu mužovi kokot! Fajčiť jeho kokot! Fajčiť jeho kokot môjmu mužovi! DDP! Ivaniku, fajčiť! Prečo ho nebudeš fajčiť? Prečo mu nerobíš dobrú fajku? Prečo mu nerobíš dobrú fajku? Prečo mu nerobíš dobrú fajku? Fajkom! Fajčím si mu kokot! Telenovela ľudia, Fajčím si mu kokot! Seriál! Dievčatá, smejte sa, lebo mu fajčil kokot! Vystúpi trúbka, prosím ťa. Fajčil si kokot môjmu mužovi! Dobre. Ide tam učiteľka. Interview, Hej, budeme vystupovať na film. Jaká je pekná, jak sme sa počívali. Čo? Ja neviem, čo budeme vystupovať. Fajčil sa mu kokot! Fajčil si mu kokot! Fajku si mu robí! Nepočeš ku chode byť! Druhého dostáva peniaze a než on sa nezbaví! Ani koruna mu nedostane! Čo? A jeho peniaze na čo chodíš? Žaruli nelle! DDP fajčiš môjmu kokot! Udelám DDP a ja idem dole! A ja idem dole. Fajčiš! Ci impareremo? Vedi magari metti cose che Áno. Fajči tu môj kokot fajči! Áno, mami. No a čo, nech sa kúkali majú? Áno. Dobre. A na čo? Fajči všetko, karány, fajčiš mi kokot! Môjmu mužovi fajčiš kokot! To 50 krát povedala. Ďaleko, karány, prečo mu nerobíš fajku? Prečo mu nerobíš fajku? Môjmu mužovi fajčiš kokot! No, dobre. To je Ja som... A potom si ma nájdi. Môžeš ešte to nájdi. Dobre. Nejaké super. Ježiš. Potom ťa prezvoní, keď budem domov. Kaj, budeš si hlavou.